Vážení svadobní hostia, nastáva chvíľa, na ktorú sme všetci čakali, a to otvorenie slávnostnej tanečnej zábavy. Preto prosím našich novomanželov Heniku a Jakuba, aby úvodným mladomanželským tancom otvorili túto tanečnú slávnosť. Pretože na úvod potrebujeme silný potles, poďme jačať, pišťať, Heni! Jakub, idete, poďme na to! Neprestávajte, poďme ešte viacej, viacej, viacej! Z básnikov, z krásnych slov ti dám len pár, len týchto pár. Ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád. Áno, áno, poďme, vaše ruky, ručičky. vieš byť skutok, vieš byť mám, všetko čo chceš tebe dám. Ešte chvíľu nech sme sami, mám nevravím nie o nie, tvoje srdce všetko smie. Ty si moje prekliatie, ktoré sa mi do žil vlieva. Láskou, ktorú chcem, láskou, tému tém, láskou, každý deň, láskou, s ktorou spievam. Ja mám ťa rád, Vážení svadobní hostia, poďte, postupne sa približujte, urobte 5 krokov dopredu, poďme všetci a tlieskajme, 3, 2, 1, to je ono, poďme to urobiť všetkým a zaujímavým a jednoducho to patrí k svadbe, poďte k ním!